Je tu ďalší diel série Rondovo quiz. Mám 5 životov, 7, 9 nápoved a toto je dôležité. 4x toľko bodov za správnu odpoveď. Ktorý obrázok patrí na miesto otáznika? No. Aký je tu systém? Tvary obložníkov zostávajú rovnaké, mení sa len farba. Najskôr je to také bledomodré, potom modré. Pozrieme sa na toto modré, biele, nazvime to bledomodré. Takže mení sa farba. Takže keď to bolo takéto, potom takéto, tak musíme nájsť, kde sú takéto tri čiary a tá prvá čiara taká je úplne bledá. Toto by šlo, ale nie sú tu tie tri. Ideme po rade. Tu nie sú tri. Tu nie sú tri. Aha, ja musím pozerať sem, bože. Je to Ačko. Biele, biele. Toto na modré. Biele, biele, toto na modré. Takže modrá sa mení na také, takto. Modrá na takú farbu. Toto sa mení na modrú. Takže biele, biele, modré, to vyšlo toto. A toto na takú tmavú. Zatiaľ je toto rovnako. Takže toto biele, biele. Aj toto by malo byť tento trojuholník biely. Takže by to malo byť vyzerať toto. To. Biele, biele, toto biele. Počkáte, a ten stred. Stred sa musí meniť na čo? Na modru. Takže je toto. To. Biele, biele, stred na modru a takýto trojuholník, takže Dčko to bude. Super. Nakoniec som to urobil. V ktorej hudobnej skupine nehral hudobník Tomáš Vartecký? Využijeme túto nápovedu. Ktorý obrazec zapadá do logickej rady. Toto. S týmto, keď to dám dokopy, takým systémom, že čo opreslujem, to vypadne, tak zostane. Toto pribudne nové. Toto pribudne nové. A toto vypadne. Počkaj ešte raz. Takže to, čo obťahujem, to, čo je rovnaké, to vypadne. Rovnaké je toto, toto, takže toto vypadne a pribudne toto a toto. Potom sa nakreslí, ako keď sa ten výsledok ešte otočil. Alebo, no, otočil sa. Takže bol v tomto rohu a sa to presunulo do tohto rohu. Zostalo by to takto. To bolo. Je to osová súmernosť. Takto. Dobre, tak tento systém ideme. Tak čo najskôr. Vrch tam bude určite. Vrch. A táto čiarka. Vrch
táto čiarka a tieto dve. Takže takéto niečo zostane. Toto by to malo byť. Zostane tam trojuholník. Takže vrch. Tento spodok. Takže vrch. Toto. No trojuholník tam bude. Tá trojuholník je nie tu. Peťka. Nie. Trojka. Tak ešte raz. Toto. Pribudne. Jasné, veď. No toto bola zbytočná chyba. Strata jedného života. Koľko zápaliek je minimálne treba premiesniť tak, aby bola rovnica správna. 3 plus 2 sa rovná 7. Keby som toto dal sem, dostal by som deviatku. Dáva sa tá deviatka aj s týmto spodným. Ako by som robil deviatku takto, alebo ešte aj toto. To je deviatka. Keby to bolo tak, tak 9 minus 2 je 7, to by šlo. Dáme, že 1. Dobre, 9 minus 9 sa robí aj s tou spodnou čiarou teda. Ktorý obrázok patrí na miesto otáznika? Tak toto je v učebnici matematiky pre 5. ročník. Osová súmernosť jednotka, dvojka, trojka, štvorka a teraz peťky. Osovej súmernosti. Tu sú peťky, peťky. Ale v osovej súmernosti je Ačko. O koľko stupňov dokáže sova otočiť hlavou? 200, 270. 270 stupňov. Koľko bodiek prejdete, pokiaľ budete cestovať bludiskou najkrajšou možnou cestou von? Tak ideme od konca. Jedna, tak ja to musím ísť. Musím prestať cestu to dvojka. Musím ísť cez toto trojka. A teraz pôjdem kadiaľ tak ďalto. Štvorka. Peťka. Ako sa volala princezna v rozprávke Princezna so zlatou hviezdou? Princezna Krasomila. Lada. Krasomila potom bola z inej rozprávky. Lada, princezná Lada. Na ktorej rieke sa nachádza priehradná nádrž Orlík? Dal by som, že Vltava. Ktoré číslo chýba? 10. Je to súčin 18. Súčin 6,38. Kým je volený pápež kardinálmi? V ktorom roku vypukla v Československu tzv. Pražská jar v 68. Koľko stupňov? Koľkým stupňom sa rovná súčet uhlov trojuholníku? Je to vždy 180. Ktoré krajiny spolu bojovali v storočnej vojne? Anglicko, Francúzsko.
Nebezpečná odmena. Karel Poláček napísal knihu Bilo nás 5. Ako sa nazýva najväčší ostrov na svete, ktorý zároveň je svetadielom Grónsko? Koľko minci je minimálne treba presunúť, aby obraz smeroval na jednu stranu? Na jednu, na druhú. Tuto presunieme jednu mincu. Koľko minci treba presunúť, aby zo štvorca vznikol útvar, na ktorý smeruje šípka? Tak môžem nechať 1, 2, 3, 4. Tie nechám a presuniem zvyšné 4. 2, 4. Ktoré zviera je nápadné svojimi čierno-bielými pásikmi na tele? Zebra. Doplňte číslo. Neviem, či som ten princíp tu odhalil. Tá farba bude mať nejaký význam. Štvorka. Šesť minus dva je štyri. Šesť plus štyri je desať, plus dva je dvanásť. To by bolo toto. Skúsme najskôr zistiť, aký je súčet v tých štvorcoch. 8, 10, 16. 16 plus 4, 20. Takže 16, keby som mal nejaký papier, by som si to pozapisoval. Takže 16, ten spodný, potom 20 ďalší. Toto 14, 16, 18. Takže to ide zase nadol. 4 nadol, to asi nebude. Skúsime to bez tých stredných čísel. Takže tu by bolo 12 na tom spodnom. Potom 14, tu necháme vlastne tieto dve. 12, 14, 8 a 6 je 14, opäť. 12, 14, 14. A teraz dať to symetricky. 11, 12. Alebo znova 14. Nápoveda. Štvorka. Štvorka. Symetricky stretnuto. To sa mi zdá byť také, no, také zvláštne. 4, 2, 2, 4. Alebo že by sme to odčítali. 8, 14, 10. 14. Keby som len jedno odčítal, tak je 10. 14. Keď odčítam obi dve, je 10. 11, nie. Vidíme, čo tu zatiaľ vidíme pravidelné, že 4, 2, 2, 4, no ale to nebude ono určite. Ako sa nazýva stavba, do ktorej sa chodia modliť moslimovia? Mešita. Kolisko v hinduizmu je India. Už nemám žiadne ovplyvnenie. Amazonský prales nájdeme hlavne v Brazílii. Do akého kmeňa patrí dážďovka? Obručkavce. Vybodkovaný štát. To by malo byť Peru. A Peru je Ačko. Aspoň sa mi to tak zdá. Potom si to pozriem, či je to vlajka Peru.
Čo znamená písmeno N, sever. Koľko je na obrázku trojuholníkov? No toto mi nejde. Aj keď to vyzerá byť jednoduché. Takže veľký trojuholník 1. Potom ideme na takéto veľké, že vynecháme tam jednu časť. Druhý. Potom môže byť takto tretí. Takto štvrtý. Takže jeden veľký, potom tri o niečo menšie, to je dokopy 4. Ideme na ešte menšie. 5, 6, 7, 8, 9, 10. A úplne malé, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Nezabudol som na jeden. No asi áno, no jasné. 27, ktorý som nezapočítal. A som ešte tento jeden, opačný. Aj som na to myslel. To je vlastne jediný taký opačný trojuholník, otočený. Iný tu nie je. No tak tento opačný ma dostal. Ale aspoň viem, kde je chyba. Dva životy. V ktorom roku vyhral český tým olympijské hry hokej. 1998. Jane Austenová, anglická spisovateľka, napísala knihu Pýcha a predsudok. Opäť Rondogov. Pokračujeme. Ako sa volá trofej pre víťaza NHL? NHL Stanley Cup. V ktorom roku vznikla Slovenská republika 1993, ktorý z nasadovných vedcov sformuloval gravitačný zákon Newtona, ktoré číslo bude namiesto otáznika. No. Máme tu 6, 2, 3, 12, 15, 16, 3, na druhu je 16. Ak bude tu dokopy 25, tak je princíp jasný. 5, 7, 10, 15, 15 a 5 je 20, takže nie je to. Takže deleno 4, keď je to štvorec, 16 deleno 4, 20 deleno 4, 10, 14, 16, 17, 20, 28, a, takže je to tak, deleno 4, 7, 10, 12, 13, 16, len 4 je 4. Ktorá farba nie je prítomná na olympijských kruhoch? Čierna, Afrika, žltá, dáme fialovú. To bol Roald Amundsen, polárnik. Citát alea jacta est znamená kocky sú hodené. Získal som napovedu, tu nezískam nič. Ako v meste sa odohráva tragédia Romeo a Julia, Verona. Holubí dom naspieval Schlinger. Kto bol tréner víťazného hokejového mužstva v Nagáne? Hlinka. Ktorý kufor chýba? Farba bude žltá. Takže toto, toto. A chýba nám tam žiarovka. Takže dvojka. Vzducholode nosno 25. Každá musí plne naložená. Koľko vzducholodí poletí?
28, 39, 49, 51, 55, 63, 72, 75, 25, krát 3. Antický hrdina Achilles mal jednu jedinú slabinu. Peta. Na akom polostrove sa nachádza Španielsko, Pirenejsko? Opäť kufor, farba zelená, chýba srdce, takže štvorka. Koľko 8 tisícoviek sa tyčí na povrchu planéty Zem? Dáme si nápovedu. 14, 8 tisícoviek, ako 2 týždne. 14, 8 tisícoviek je. Opäť trojuholníky. Prvý veľký, druhý veľký. Iba dva veľké, iné veľké nenájdem. Potom... No, nájdem. O niečo menší, prvý, druhý a tento veľký, tretí. Potom je veľký aj tu, 4. A potom takýto iba potadí, ale to 5. A úplne malý 6, 7, 8, 9, 10. 10 som mi napočítal. Určite som zase na jeden zabudol. Úplne veľký, tá uloprička, to sú dvaja, alebo dva. Potom takýto veľký, to je tretí. Aj tento veľký, štvrtý. Ešte môže byť takýto veľký, piatý. Šiestý, siedmy, osmy, deviatý, desiatý. Tam 10 určite ich bude 11. Jasné? 11. Opäť jeden som zabudol. Takže úplne veľký ten uhlopriečko, to sú dva. Tento veľký, tri. Ako keby dva trojuholníky spojené. Tento veľký, štyri. Tento veľký, päť. Tento veľký, šesť. 7, 8, 9, 10, 11. No, je to tak. Trojuholníky, to mi nepasuje nejako. Hlavné mesto Uzbekistanu, Taškent. Tu napísal scenár k filmu Román pro ženy. Michal Vivek. Toto by som mohol urobiť, vtedy sa to video predloží. Ale 6 ťažkých. V akom oceáne sa nachádza Celebské more? Tichom alebo Indickom? Z tých dvoch sa mi to zdá. Niekde prišli Indický tam. Nie. Tichom. Celebské more je v Tichom oceáne. Koniec.